Trnošpinavý dres, čisté konto, dobre si zachytal, ideálny deň pre teba? Samozrejme, hlavne čisté konto poteší každého brankára. 4 góly sme dali, teším sa aj s môjim mužstvom, že super sme hrali, takže mám radosť aj za nich a paráda. Chytená penálta veľmi teší, hlavne, že som pomohol svojmu mužstvu týmto. A tak začiatok zápasu veľmi, veľmi ťažký, náročný, bol tam tlak z Banskej Bystrice, ale zvládli sme to. A teraz pekne sme, potom sme hrali aj svoju hru, takže to je super. A teším sa aj za chalanov, že sme hrali tak, ako sme chceli. Takže za to sa veľmi teším a 4 góly, takže paráda. Keď hráči k vám dojdú a vám gratulujú, že super, že pomohol si nám, že díky, ďakujeme, tak je to fantastický pocit pre brankára. K tej penálte, lebo dosť dlho sa čakalo, kým ju Faško kopne, postoj jeho bol taký, by som povedal, výrazný, že na základe čoho si sa rozhodoval, alebo ak si rozmýšľal pred tým momentom? Samozrejme, mal som niečo napozerané, ale tak vždycky je to ťažké sa rozhodnúť, ktorú stranu vybrať, kde to kopne. Vybral som si teraz tú správnu stranu, takže za to sa teším a hovorím ešte raz, teším sa, že som pomohol mužstvu.